úroveň 8. Jaskinný systém. Nebezpečná, nezabezpečená, zamorenie entitami. Úroveň 8 je 9. úroveň Backrooms. Zdá sa, že táto úroveň je nekonečným jaskinným systémom s jaskyňami a nebezpečenstvami za každým rohom. Popis. Úroveň 8 pozostáva z obrovských jaskýň a malých jaskinných systémov, ktoré sa krútia a stáčajú ako normálne podzemné systémy. Úroveň 8 je veľmi dlhká, zo stien a stropu steká mandľová voda. Zdá sa, že stalaktity a stalagmity sú na úrovni 8 veľmi bežné. Zvuky sa ozývajú celou úrovňou, takže je relatívne ľahké počúvať potenciálne nebezpečenstvo, alebo ho možno dokonca prilákať, ak nie ste opatrní. Úroveň 8 je normálne bez prirodzeného svetla, ale zdroje svetla neznámeho pôvodu svietia na vlhké steny, takže úroveň vo vybraných oblastiach mierne žiari. Vegetácia, aj keď je extrémne vzácna, existuje na úrovni 8 vo forme sušenej liany a malých kríkov. Okolo úrovne sa nachádzajú veľké jazerá mandľovej vody, ktoré nie sú bezpečné na konzumáciu kvôli veľkému množstvu minerálov. Niektoré jazerá, ktoré sa našli, sú vyrobené z viskóznej látky podobnej dechtu. Rovnaké látky, ktorá sa nachádza na úrovni 2 a úrovni 7. Vniknutie do tejto látky bude mať za následok, že skupiny humanoidných rúk, pokrytých dechtom, sa natiahnú, aby schmatli pútnika a vtiahli ho dovnútra. Ďalší variant jazier je vyrobený z destilovanej vody a vstup do jedného privedie pútnika na úroveň 7. Na úrovni 8 existujú malé žilky rudy. Táto úroveň zahŕňa mnoho druhov rudných minerálov, ako je železo, meď, zlato a ďalšie. HES vytvorili verejné cestovné trasy v bezpečnej oblasti úrovne 8 pre bezpečné cestovanie pre pútnikov. Na úrovni 8 sídli veľa nebezpečných entít, ktorými sú smilery, zlodeji kože, bedári, kamuflášoví plazivci, transportéry, samčie a samičie smrteľné moly, nepriateľskí facelingovia, rozkvitnuté oči, psovití, smrťopotkany, praliesy, mnoholesci, chňapavci, strážcovia, revíjokovia, hašterivci a vzácne pozorovania stalkerov. Úroveň 8 má svoju vlastnú špeciálnu entitu, známu aj ako pavúkovce úrovne 8. Tieto entity sú veľké pavúky, ktoré sú extrémne jedovaté. Odporúčame vyhnúť sa týmto entitám za každú cenu. Entity, známe ako plazivci, boli hlásené kvôli prieduchom na úrovni 2, ktoré sa pripájajú k úrovni 8. Predpokladá sa, že entity známe ako korozivci boli vytvorené na úrovni 8 neznámou skupinou. Zvláštnou vlastnosťou Entity 2 okien je, že sa môžu objaviť v jaskinných stenách úrovne 8. Kvôli nebezpečenstvu, ktoré predstavuje entita známa ako hašterivec, sa dôrazne odporúča uvedomiť si ich schopnosti pred prekročením tejto úrovne. Predovšetkým, ak počujete alebo cítite nejaké dunenie, okamžite evakuujte oblasť. Základne, komunity a opevnenia. Zriadenie základne alebo komunity v rámci úrovne 8 sa neodporúča. To však neznamená, že sa to neurobilo. HES, predsunutá základňa, jaskinní lupiči. Zriadená v roku 2015 a dokončená v roku 2016. Táto základňa má za úlohu zneškodiť nepriateľské entity a mapovať trasy pre verejnosť. Táto základňa má 54 členov. Mesto Kavragost. Táto dnes už neexistujúca skupina bola údajne tvorená neznámym druhom nejasne humanoidných entít, ktoré už dávno zmizli bez stopy. Táto komunita mala údajne 78 členov. Títo členovia žili v odľahlej oblasti úrovne 8, ktorá nebola prístupná cudzincom pred jej opustením. Vodca tohto mesta bol údajne k ľuďom ústretovejší ako zvyšok skupiny.
existujú dôkazy, ktoré naznačujú, že táto skupina existovala ako prostriedok na zásobovanie iných komunít jedinečnými minerálmi skrytými hlboko v úrovni 8. Zdá sa, že tieto minerály boli tiež použité na výrobu surových zbraní. O členoch skupiny sa hovorí, že boli zdatnými lovcami, ktorí sa často stretávali s nepriateľskými entitami, ktoré sa potulovali v blízkosti mesta. Nie je jasné, čo sa stalo s týmito entitami, alebo s týmto mestom, ale v jeho múroch neboli žiadne známky života, odkedy bolo objavené. Objav. Úroveň 8 bola objavená, keď skupina prieskumníkov našla svoju cestu na úroveň v roku 2011. Skupina vymenovala mnoho stretnutí a objavov, kým nezmizli na úrovni 9. Od tohto objavu mnoho pútnikov prechádzalo nebezpečnými jaskyňami úrovne 8 až do roku 2015, kedy HES zriedili základňu, aby zaistili bezpečnosť pútnikov, ktorí sa rozhodnú prejsť úrovňou. Záznam incidentu na úrovni 8 od HES. Táto správa podrobne popisuje udalosť, ktorá nastala a ktorá spôsobila rozsiahle zmeny v štruktúre úrovne 8 a v rejných trasách. Ašterivec zomrel prepadom cez úrovňu 8. Tento je najväčší, aký bol kedy zaznamenaný. Má dĺžku približne 144 km. To spôsobilo, že mnohé verejné cesty boli zablokované organickou hmotou a časti jaskyň sa zrútili a uväznili vo vnútri cestovateľov. Týmy HES Regiment Quick Match boli vyslané, aby zachránili čo najviac cestovateľov. Tu je rozhovor so svedkom tejto udalosti. Záznam rozhovoru 28. septembra 2020. Držiatok denníka 9.42. Autor rozhovoru, člen HES. Opýtaný, anonymný cestovateľ. Chceli by ste uviesť svoje meno na pohovore? Nie, ďakujem. Dobre, to je v poriadku. Ďakujem, som len zdesený z toho, čo sa stalo. Môžete vysvetliť udalosti, ktoré sa stali, keď sa to začalo? Áno, spočiatku to bolo celkom jednoduché. Ja a moji priatelia sme všetci smerovali na úroveň 9 a neskôr na úroveň 11. Snažíme sa užívať si život. Až kým sa tá vec neobjavila. Pokračujte. Jeden z mojich priateľov sa so mnou rozprával a ja som mu nevenoval veľkú pozornosť. Systém bol verejná cesta a my sme len čakali, kedy prídeme na 9, ale zrazu som sa otočil a neviem, prečo som to urobil. Ale mal som silný pocit to urobiť. Keď som to urobil, kričal som. Celý tunel za nami bol pokrytý. Čokoľvek to bolo. Pohybovalo sa to rýchlo a cez stenu, ako keby tam nič nebolo. Ako keby to prepadlo cez realitu. Spomenul som si, že jeden z mojich ďalších priateľov bol trochu pozadu. Neviem, či ho tá vec pohodila. Vykrikol som jeho meno, ale nedostal som žiadnu odpoveď. Nevedel som. Pokúsime sa zo všetkých síl hľadať vášho priateľa. Ste si istí? Postaram sa o to. Ja... Ďakujem. Poviem vám, čo sa stalo ďalej. Všetci sme boli v panike. Nevideli sme, čo robiť. Až dovtedy, kým tá vec vydala ohlučujúci krik, ktorý bol taký hlasný, že nepochybujem, že ho bolo počuť na celej úrovni. Zrazu sa to prestalo hýbať a potom sa to začalo všade triasť, rozpadávať. Úroveň sa otriasla ako zemetrasenie. Bolo to také hlasné, že som z toho na pár minút ohluchol. My ostatní sme prežili všetky tie otrasy. Rozhodli sme sa ísť ďalej, verejné cesty sa zmenili oproti tomu, čo sa stalo a otvorili sa nové systémy. Museli sme byť opatrní, pretože z týchto nových tunelov mohlo vyjsť čokoľvek.
Nakoniec sme sa posadili, aby sme si oddychli, až kým jeden z našich ďalších priateľov nespadol cez podlahu. Povedala, že išla na úroveň 9 ako normálne a kontaktovala nás, keď som znova spustil Wi-Fi. A o pár hodín neskôr ste nás našli. Zostali sme len traja. Ja nemôžem uveriť, ako som prežil. To znelo hrozne. Veľmi nás mrzia vaše problémy. Môžeme vám dať nejaké zásoby, ktoré vám vydržia. Kam smerujete? Ideme späť do tábora. A ďakujem. Zhrnutie. Pútnik, s ktorým sme robili rozhovor, sa vrátil do tábora Ember na úroveň 0 a dostal ďalšie zásoby na úschovu. Dva nezvestní z tejto správy boli nájdení živí, hoci jeden v kritickom stave. HES neúnavne pracujú na záchrane čo najväčšieho počtu ľudí. Ide o tragickú udalosť a nie je známe, koľko bolo obetí. Vydržte, ideme po vás. Koniec denníka 9.44. Počas misií na záchranu cestovateľov uväznených na úrovni 8 sa niečo našlo. Po udalosti bol odkrytých mnoho nových jaskinných systémov. Tieto systémy idú kilometre hlboko pod zem a nie je známe, koľko nových anomálií a entít tam môže sídliť. Dôkazy ukazujú, že hašterivec, ktorý spôsobil túto udalosť, pochádza z týchto hlbších systémov. HES začne prechádzať týmito novými systémami, keď sa každá trasa vráti do prevádzky schopného stavu. Vchody a východy. Vchody. A ak chcete vstúpiť, nájdenie vchodov do jaskyn na úrovni 7 je hlavným spôsobom vstupu na úroveň 8. Prechádzka tmavou chodbou na úrovni 103 povedie k úrovni 8. Putovanie cez hlboké tmavé betónové jaskyne úrovne 2,1 povedie k úrovni 8. Zatiaľ nezdokumentovaný výstup na úroveň 64 vedie k úrovni 8. Skok cez studňu na úrovni 135 môže viesť k úrovni 8. Malé tunely v úrovni -4,1 najčastejšie vedú k úrovni 8. Plazenie sa cez tuby v úrovni 283 povedie k bodu, kde viacfarebné rúdy prechádzajú do malých rozoklaných skalných jaskýn na level 8. Východy. Ak chcete odísť, môžete náhodne prepadnúť podlahou úrovne 8 a vstúpiť do úrovne 9. Zriedkavé drobné striebriste pasáže úrovne 8 vedú k úrovni 75. V niektorých oblastiach možno nájsť vetracie otvory, ktoré môžu viesť k úrovni 2, ale neodporúča sa to. Povráva sa, že vstup do jazier s destilovanou vodou vás pritiahne späť na úroveň 7. Vstup do dechtových jám na úrovni 8 spôsobí, že budete vtiahnutí do úrovne 91, ak budete mať to šťastie, že prežijete. Toto sa ale tiež neodporúča. Neprekračovanie rohu úrovne 8 alebo vzácna šanca opustiť úroveň 8 vás privedie na úroveň 93. Prepadom cez strop úrovne 8 máte malú šancu dostať sa na úroveň 205. Nájdenie náhodných sád starých televízorov a prejdenie cez ne vás môže dostať do úrovne 104. Náhodný pád cez podlahu môže tiež zriedka viesť k úrovni 69. Ak nájdete časť jaskyne s podivne namastnými stenami, choďte bližšie. Nakoniec nájdete dvere, ktoré vedú na úroveň 458.